Aj keď táto veľká lopta vyzerá skôr ako modul, ktorý je súčasťou Nautila kapitána Nema, patrí k letu tak ako legendárna ponorka. A možno sa raz stane slávnou ako podmorské plavidlo, ktoré brázdilo moria v snoch žila Verna. Vitajte na Kinbale, vitajte v letnej Petržalke, priatelia. Konečne máme Kinbal možnosť vidieť aj v praxi, ako sa vraví na tej zelenej lúke. No veľmi zaujímavý letný šport. Aký je oňho záujem medzi mládežou z pohľadu inštruktorov? Náš názor, alebo teda to, čo deti nám dávajú spätnú väzbu, tak je úžasná. Dneska je strašne teplo, tak máme menej detí, ale o to väčšia zábava. Viacej sa nabeháme a teda viacej spotíme. Ale očakávam, že za chvíľočku prídu ďalší. Takže ten recept na leto je úplne jednoduchý, nejak si vyštrafovať to ihrisko, lopta a môže sa hrať? Môžeš využiť čokoľvek, akékoľvek pásmo, akúkoľvek lúku, vyznačiť si to. My máme pásy originál, ktoré sa používajú na hru, ale môžeš využiť, čo máš k dispozícii, aby si vytýčil priestor, môže sa hrať. Takže o chvíľu to môže byť naozaj, že keď sa trošku dostane tento šport do povedomia ľudí, ktorý má teraz nejakých tých 10-11 mesiacov, ešte nemá ani celý rok, lebo je leto. Vidíš to tak, že naozaj bude sa hrať na plážiach, na kúpaliskách? Ja to predpokladám, je to zábavný šport, je to úžasne na kondičku, detská, ale nielen detská, dospelí sa pri tom zabavia, kondične je to úžasné. Takže predpokladám, že to bude všade. Chytajú sa deti na tento šport, na Kinbal? Spätná väzba zo škôl je úžasná. Školy majú záujem toto hrať, vyžadujú od nás, aby sme robili workshopy, prednášky o tomto športe. Samozrejme, tá prednáška je aktívna, čiže ja som v tej ofenzíve a deti hrajú. Chalani, vás čím zaujal tento šport? Tak ako my sme tento šport skúsili v rámci našej basketbalovej prípravy ako obohatenie jednak športového pohybového rozvoja, takže ale je to veľmi zaujímavá hra, takže aj nás to baví. Je to veľmi zaujímavá hra, tiež si myslím, tak ako to povedal spoluhráč, prišli sme na to na tréningoch a tá veľká lopta je zaujímavejšia. Samozrejme aj k čiernym dresom sme sa presunuli. Chalani, čím by ste doporučili tento šport svojim kamarádom? Leto je v plnom prúde, takže na leto. No určite by sme doporučili kamarátom, je to veľmi dobrá zábava a hraje sa to s obrovskou loptou a dá sa pritom aj vedomosti obohatiť, lebo táto hra je aj logická. A určite na leto sa to patrí, táto hra a odporúčam. Hra je veľmi zaujímavá, jednak sa dá hrať na outdoor a jednak aj vnútri. Je veľmi tá hra jedinečná, pretože je iná ako všetky ostatné hry, keďže tam hrajú aj 3 týmy a je tam väčšia lopta. Rozhodne by som odporúčil aj ostatným. Tak, slnečko nám poriadne peče nejakých 33 stupňov. V pohode? Je to so silami? Dá sa to vydržať, nie je to až také veľmi extrémne náročné. Je výhoda v tom, že hrá to veľa hráčov, takže sa zabavia viacerí ako pri iných športoch, kde hrá pomenej hráčov. A my vám, priatelia, želáme, nech toto krásne leto vám spríjemní aj hra menom Kinbal. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.